Ako sa nám tu len dobre žije. Pracovňa na haciende je jediné miesto, ktoré zodpovedá môjmu postaveniu. Tak rád by som tu zostal s tebou. Tu aspoň môžem vybaviť všetky telefonáty bez toho, aby ma niekto špehoval. Ak ma už nebudete potrebovať, idem pracovať. Lebo ja som zvyknutý zarábať si na svoj chlieb každodenný. Čo potrebujem? Čo potrebujem? Nič. Toto je údel tej tvojej triedy, Juancho. Milý Juancho, prebehol na stranu súpera. Ahoj, Patricia. Áno, to som ja, Miguel Tejeros. Áno, viem, že som ťa náhle opustil, ale máš šťastie. Už som sa vrátil a hľadám útechu. Páni, nevie, že som ovdovel.